Zdravím, ako vám rozprávam, vítajte pri našom videu zo serveru Miner. Zase sme tu a zase som si pre vás niečo pripravil, lebo ja si vždycky pripravujem. Ako vždycky tento SP začneme tým, že pozdravíme tu na SBS-kra, čus. Hello! A Pesko Mesko sa pozerať do steny, neviem prečo. Ja si dala tých 500 korun. Ideme sa porečiť, za ten čas vôbec som niečo predal, lebo ja si myslím, že asi som skoro nič nepredal. Počkej, aha. Počkaj, na toto nie som ja zvyknutý, hej, halo. Prečo je tu toto? Aj, pozor, ja umriem. Veď tamto metro tam normálne bolo, niečo sa s tým stalo. Oni ma odrezávajú od civilizácie, ľudia, čo budem robiť? Hovno. Prší nám krásne diamantové včely tu na sú, ešte. Ja som si povedal, že do jednej z nich dáme ako keby taký odkaz. Nejaké cedulku, ako keby taký malý easter egg, hej. Ešte si musím rozmyslieť, že čo to bude, lebo vôbec neviem, čo to bude. Začneme samozrejme po včelinsky. Hej. Armáda diamantových včiel prišla v miery. Takže odteraz každý, kto sa pôjde pozrieť sem dovnútra, tak nájde tu takýto malý easter egg vybavené. Takže toto je za nami. Velice krásne, takže hoci kto sa sem teraz pôjde pozrieť, tak nájde si tu taký ako keby malý odkaz, keby ho zaujímalo, že čo sa nachádza vo vnútri včiel. Mňa to nezaujíma. Aha, dobre. Tu nás sa predávajú fire resisty, tak to som rád. Niekto má záujem o to, aby bol imunný na 8 minút proti ohňu. Redstone nič, iron nič, takže nikoho nezaujíma redstone odo mňa. Odo mňa nikoho nezaujíma redstone. Tu už asi nikto nerobí s redstoneom. To čo urobíme? Tenisky nádom. Tenisky! Niekto kúpil tenisky za 7 diamantov. Počkej, ktoré to boli, aké tenisky? Niekto kúpil reálne niečo z môjho obchodu, ľudia. To je prvýkrát, čo niekto reálne niečo kúpil z môjho shopu. Z tohto oblečenia. Ja som neskutočne rád, že aspoň jeden sa predal. Neskutočne som rád. Dobre, TNTčka nepredávajú sa, to ako nikto nechce hádzať do vzduchu, nikto nechce odpalovať ako iné baráky do vzduchu, alebo čo ja si vám myslím teraz, že tu na TNTčka to sa nepredávajú. Napríklad, aby som došiel k niekomu, tam nahádzal 2 staky TNTčok, zapálil, odišiel, vybavené, nie? Alebo to tak nefunguje na tú servery? Nikto nechce palice všetci už majú. No až som rád, aspoň sa niečo predalo, takže zase som o pár diamantov bohatší, ďakujem veľmi krásne. Inak mám aj gogovo hlavu. Vy máte gogovo hlavu? Lebo ja, hej. Šiška. Verím, že v minihrách niekto zahral. 16 diamantov. Počkaj, čo? Tu je nejaký zvuk divný. Počkaj, nehovor mi, že niekto hraje minihru. Však ja som jediný na serveri. Počkaj, niekto hraje minihru? Ale nikto tu není. Ako to, že to je spustené? Choď preč, satan. Zase, dobre, escape room by sa mala premenovať na scare room, lebo len tak random zapínať hudby, to nie je pekné, hej? Pozrieme sa, ako sa má naša kartová hra. What the fuck? Aha, ono tu je preplnené diamantami, ty vole, niekto tam rozflákal asi, že všetko, ty kokos. Pane bože, to koľko som zarobil diamantov. Tak ja mám teraz akože, nie že 530 diamantových blokov, ja mám po dnešku mám možno, že 600 diamantových blokov už pomaly. Toto sa vymýka realite a všetkému môjmu chápaniu, že ako mohlo tá kartová hra toľko toho zarobiť. Vážne nerozumiem. 40 diamantových blokov len tak zo srandy. A ešte mám doma, asi 7 stakov diamantov a tu na je cez 430 blokov. Chápete ma? Ja môžem všetko. Ja môžem reálne teraz, že všetko. Ja si môžem všetko kúpiť, čo len chcem. Ja si môžem kľudne kúpiť aj barák niekoho. Len tak. Môžem kúpiť kasíno, podľa mňa. Idem kúpiť kasíno. Stredoveký apartmán na týždeň. 50 diamantov, okej. Zlaté apartmán na týždeň, 50 diamantov. Ukáž, ja to chcem vidieť. Ja už som tak za vodou, že aby som si toto kľudne mohol. Počkaj, prečo to je zákaz vstupu? Tu nie je zákaz vstupu, tu môžem ísť, dobre. Rúžové apartmá, stredoveké apartmá. Zlaté apartmá. Keby ste chceli video, kde týždeň žijem v tom apartmá, nechodím vôbec domov, tak určite napíšte do komentáru, či by to bol dobrý content. Lebo ako ja teraz som zarobil diamantov toľko, že by som tam mohol byť aj rok. Výborne. Ľudia, buď zlaté, alebo stredoveké, keby som mal ísť do toho. Dobre, ahojte včely moje milované, idem sa s vami lúčiť teraz, lebo vám idem prezradiť, o čo sa bude jednať. Počkaj, ide sa ešte tu pozrieť, či ma náhodou tu nepridali. Niekto už ma posadil. Armor stand máš hotový, obleč sa. Ďakujem. Normálne ma posadili. Tu som na streame, som len tak dal nejaký armor stand a som dal cedulku, že neviem robiť s armor standami, že či ma tam neposadí niekto. A posadili ma, dobre, tak ideme ešte aj po oblečenie. To ideme sa obliecť, samozrejme, tu na budem vedľa, teda porite sa, ja som tu jediný s tronom. Tu na normálne opekáme, rozprávame si historky. Zhasla kamera. Pomoc! No, snažil som sa to opraviť, ale kamera nejako extrémne protestuje, neviem prečo. Ale nejde ju ani na novo hodiť, takže no, rip moja kamera. No, nevadí, nevadí, už treba kúpiť novú kameru samozrejme. Tak dúfam, že to vydržíte, už to je zvyšok bez toho facecamu. No a samozrejme poďme k tomu tajnému projektu, ktorý vám chcem veľmi povedať, ktorých vám chcem zdeliť, že čo sa tu bude diať, čo tu by som chcel nové postaviť. A ide tu o to, chcel by som tu postaviť niečo podobné v štýlu, keď si pamätáte z môjho Let's Play sveta, čo som postavil toho villagera, takého čarovného, ale on bol celkom veľký. Chcel by som také niečo postaviť tu tiež podobné a trošku budú tie sochy menšie samozrejme a tie sochy plánujem takto do steny, ako keby do skaly, čiže túto horu plánujem ako keby tak trošku skosiť, trošku možno, že rozšíriť túto horu, nech sa tu ich zmestí trošku viacej. A cez deň budú vyzerať tie sochy inak ako cez noc. Čiže napríklad jednej budú svietiť oči, že napríklad sa aj zasvietia oči, druhej budú, že horieť oči, alebo takéto srandy proste chce vymyslieť. Nech cez deň tie postavy vyzerajú trošku inak ako cez noc. Určite takéto niečo podobné budem stavať na livestreamoch, na Twitchi, takže keď nesleduješ, tak daj follow. Inak pridal som sem bludišťáka do mojej ako keby také vitrínky. Vitrínky veci, ktoré si tu na ja odkladám, že mám tu kyselý citrónovník, snežná vločka od Galakta, mám tu snehová gula od Trona, mám tu Smilo, zlaté jablko a mám tu bludišťáka. Wow! Dám si zlaté tenisky, lebo ice! Som tak trochu šiši. Dobre, mám tenisky, zlaté tenisky, chcel by som nejaké, neviem aké gate by som chcel. Počkej, ponožky, a ponožky si tam dám, tak ponožky od Gamera si tam dám. Tak našťastie máme kožu, takže vyrobíme si aj nejaké tričko, aj gate. Tričko je samozrejme červené, tu reálne nemám žiadne kvety a tam je červený kvet, to je parkour misia toto. Poď. Zvládneš to, Smile, poď, zvládneš to, ja ti verím, ty zvládneš, je to parkour, to nevadí. Veríme ti, poď sa na to. Wow, mission complete, nice, super. Takže červené tričko a rozmýšľam, že by si dal biele gate, to by mohlo, že dobre vyzeralo, nejaké biele, fajné. Hej, skap! Takto. Normálne mám pocit, že som tu ako keby pri zateplení baráku. Sa tu nejako obmedzene pohybujete, je to tu tak rozostávané. Ale nevadí, bojové podmienky, na tie som si už zvykol. No kde je moja postava? Tu na je niekde, takže dobre, poďme na to. Dúfam, že sa oblečem dobre a že to nebude nejaký bug. Takže najprv ti dáme boty do roboty. G-start! Ó, nice, mám tenisky. Dáme ti gaťce. Gaťe v poluse? Nice, dobre. Nice, poď sa na to. Ale prečo nemám žiadnu tyčiku? Prečo neopekám ani ja? Ja by som si chcel opiec toto. Chlebík. Ja by som chcel chlebík. Počkaj. Môžem si opekať chlebík. Dúfam, že keď budem natáčať ďalší diel, že tu pribudne chlebík. To by bolo nejaké super. Ďakujem veľmi pekne, že ste to pozerali úplne do konca. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Určite napíšte do komentárov nejaké videjko, ktoré by som mohol natočiť zo servera. Nejakú strašnú srandu alebo takéto niečo. Au! Počkaj, nechaj ma! Nechaj ma! Ty vole, on normálne dal 360 no-scope. A vidíme sa pri ďalšom videu. Chváša. Dobre, to bolo cringe.